Pocket Option a Quotex sú dvaja z najpopulárnejších brokerov s nízkym minimálnym vkladom. V tomto videu ich porovnám vedľa seba. Pokriem reguláciu, minimálny vklad, obchodné platformy a bonusy. Na konci budete vedieť, ktorý broker je lepšou voľbou. Odkazy na otvorenie účtu u ktoréhokoľvek brokera sú v popise nižšie. Začnime s reguláciou. Žiadny z brokerov nie je regulovaný významným orgánom ako FCA alebo ASIC. Pocket Option má licenciu od mValley International Services Authority. Quotex je registrovaný v offshore v St. Kitts a Nevis bez aktívnej licencie od uznávaného regulátora. Obaja sú makléri s vyšším rizikom, preto vkladajte opatrne. Pocket Option má minimálny vklad $5. Quotex má minimálny vklad $10 pre väčšinu platobných metód. To robí Pocket Option bezpečnejšou voľbou z oboch, aj keď by ste mali s oboma maklérmi stále vkladať opatrne. Pocket Option ponúka aplikácie pre web, desktop, Android a iOS. Quotex je hlavne webová platforma s aplikáciou pre Android. Quotex momentálne nemá desktopovú aplikáciu ani aplikáciu pre iOS. Obaja makléri ponúkajú viac ako 100 obchodovateľných aktív, vrátane Forexu, kryptomien a komodít. Obaja ponúkajú bezplatný demo účet s virtuálnymi prostriedkami. Pocket Option tiež ponúka sociálne obchodovanie a turnaje. Quotex ponúka jednoduchú platformu s výplatami až do 95%. Pocket Option ponúka 50% bonus na váš prvý vklad cez odkaz v popise. Quotex ponúka bonus medzi 20 a 35% v závislosti od výšky vášho vkladu. U oboch maklérov zvyčajne vyžaduje bonusové prostriedky obchodný obrat, predtým ako ich môžete vybrať. Podľa môjho názoru je Pocket Option lepšou voľbou. Minimálny vklad je rovnako nízky, ale získate viac obchodných aplikácií, viac funkcií ako sociálne obchodovanie a turnaje a väčší bonus za prvý vklad. Quotex je dobrá, jednoduchá alternatíva, ale Pocket Option vám jednoducho ponúka viac za rovnaký nízky vklad. Ak vám toto porovnanie pomohlo, dajte videu like a prihláste sa na odber pre ďalšie recenzie brokerov. Odporúčam začať s Pocket Option cez odkaz v popise, kde si môžete uplatniť 50% bonus na vklad. Ďakujem za sledovanie.